Čím budeš tak, tým, že si nebola. Prísahám, že mi odoláš. Že sa nedostati, verím, že si nebola. Junior a Marcel. Opäť test pripravenosti publika tu na Kamerom Líne. My vám budeme hrať a vy sa budete zabávať. Dohoda? Môže byť. Ja mám taký pocit, že viac kričali ženské, že viac počuť ženské hlasy. Počkajte, skúsime si to overiť v praxi. Tak dohodneme sa, že kričať budú len a výlučne baby teraz! Aj na môj mikrofón, nebyť pripravený, cvrknem si. Dobre. Babi zakričali svoje a teraz chalani, poďme všetci! This is Porto! Určite. No je taká. Super, funguje to, odľahlo mi. Puh. Sa v tých slovách vyznať má. Je komplikovaná. Výborne, ideme ďalej. Som za všetko na svoje miesto. Ako si to dokázal si prvá. Vieš to, bola krka pína, či to není iba v hlave. Musíš mať nádej. To vidíš mi nádej, to nie dá. Musíš vedieť, potiť sa.